Prosím vás, tie citylighty, tie sú súčasťou? Pán hlavný architekt, nech sa páči odpoveď. Citylighty sú súčasťou tohoto návrhu, pretože dnes stále v regulácii aj reklamy sú tam povolené. A plánuje sa, že tam tam. No, netvrdím, že chceme, ale zatiaľ nemáme možnosť ako ich tam nemať. Ja odpoviem inak. Dneska sa pripravujú zmeny a doplnky plánu, územného plánu. Je tam jedna časť regulácie reklamy, je tam nový návrh regulácie reklamy na území mesta. Prebehli na to aj nejaké verejné diskusie s poslancami. Regulácia reklamy uvažuje s používaním citylightov v verejnom priestore ako správkom, ktorý vieme tolerovať v tom verejnom priestore. A dúfam, že budú slúžiť aj na komunikáciu medzi mestom a medzi obyvateľmi, že to nebudú len reklamné plochy. Tak ako myslím, že dnes sú využívané aj na takúto formu propagandy. Ale odpovede, že citylighty tam budú. Ďakujem, nech sa páči. Pani a potom ďalšia pani, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať ohľadne toho travertínu, ktorý vlastne obložené sú tie bytovky, aj tie klenby, aj hrozne pospojovaný každý vchod. Zjera strašne, že či to plánujete čistiť, alebo je to na majiteľoch. Ďakujem za veľmi dobrú otázku. Keď ja som spomínal, že sme tu mali sieťarov aj a medzi nimi bola aj spoločnosť Biter, tí nás upozornili na niektoré problémy, ktoré súvisia so stavom prípojok do bytových domov na bulvári, ktoré sú v nejakom stave, preto sme si aj volali, že bolo ideálne to spojiť, aby sme nemuseli za 3 roky bulvár rozkopávať kvôli nejakej zlej situácii znova. To bol jeden problém. A druhý problém, ktorý sme zase otvorili my, je, že keď už sa nám podarí tento bulvár takýmto spôsobom dať do poriadku, takže určite by nebolo dobré, keby zostal travertín v tom stave. Problém je, že my na to dosah nemáme, na to máte dosah vy, ako majiteľia budov. A Biter nám to vysvetlil tak, že bez súhlasu majiteľov budov, či už z prostriedkov, ktoré máte vo fonde, tak my by sme veľmi radi, keby jednotlivé domy pristúpili k tomu vyčisteniu. To vieme v spolupráci s Bitermom akože pripraviť, ale to financovanie musia schváliť jednotlivé bytové spoločenstva, lebo je to váš dom, váš majetok. Toto je problém, ktorý si uvedomujeme, veľmi radi by sme to fakt zvládli. Ale my ako mesto to nemôžeme za vás urobiť, nie sme majiteľmi. Nech sa páči, pani. Ja veľmi pekne poprosím, tá časť bulváru, ktorá nepatrí, respektíve je taká neudržiavaná, bola v súkromných rukách. Ešte stále je? Áno, kradíte veľmi dobré otázky, my sme aj tušili, že kde sa bude brať. Žiaľ Bohu, stále je to v súkromných rukách, my musíme rešpektovať majetkovo-právne vzťahy, čiže napríklad plánovaná rekonštrukcia sa netýka tohto územia. To znamená, že pokiaľ do rekonštrukcie nenájdeme nejakú spoločnú reč, ktorú sme doteraz napriek opakovaným pokusom mesta nenašli, tak ten stav, žiaľ Bohu, tam zostane, čo teda musím povedať, že nás vôbec neteší, ale nehovorím, že niečo neskúsime, ale vzhľadom na to, že vieme, koho máme na druhej strane, tak tá miera ustupovania má svoje hranice. Dneska je tam stavebné konanie pre nepovolené stavby, je tam rozhodnutie na exekúciu jednej z tých najnovších stánkov, je tam proste konanie, ktoré je v rozpore s povoleniami mesta. Toto všetko sa deje, ale my musíme konať len v rámci platnej legislatívy, my si nemôžeme dovolovať porušovať legislatívu, žiaľ Bohu. Takže odpoveď na vás je taká, že vlastne všetko okolo, čo je naše, bude opravené, aj okolo pred zastávku napríklad, všetko, čo nie je naše, tak ak ten prístup majiteľa sa nezmení, alebo sa nedohodneme nejako inak, tak zostáva. A majiteľ tu sedel pred hodinou, on všetko videl, všetko si vypočul, aj myslím, že išla taká akoby verejná výzva, že aj on môže urobiť úpravy také, ktoré budú v súlade s územným plánom, tak, aby sa nič mu nebráni, v podstate, aby aj on požiadal možno o to, aby ten priestor skultivoval. Samozrejme, že my k dnešnému stavu nevieme akceptovať to, čo tam je dnes. Toľko. Nás naozaj tá téma zaujíma, lebo je to téma taká trápivá, palčivá. Pokiaľ znova my sa nevieme s tým inak vysporiadať iba v rámci zákonov, ktoré máme k dispozícii, a tie kroky sme podnikli. Tento
musí odstrániť, je naozaj, čo sme dosiahli, ale ja tvrdím, že to nie je ten stav, ktorý by sme chceli, lebo to nič neznamená, čo s tým ďalej, s tým nepokoseným, s tým neporiadkom, s tými vecami, ktoré tam sú. Mesto malo záujem to odkúpiť. Tvrdím, že bola v jednom momente aj šanca to odkúpiť, to ešte bolo predo mnou, to sa nepodarilo. Potom už prišli také požiadavky majiteľa, ktoré boli z finančného hľadiska neakceptovateľné. To zastupiteľstvo už neschválilo tú sumu na odkúpenie, potom že nebol súhlas od predajov zo strany majiteľa. Teraz to riešime skôr takou konfliktným spôsobom. Či sa zmení pohľad nejaký, uvidíme. Prosím, ja by som sa chcel opýtať ešte, či sa to nedá urobiť ako formou nejakého nariadenia mesta a donútiť ho, že vo verejnom záujme to musí udržiavať, aj keď je to jeho priestor súkromný, ale musí ho udržiavať v štýle celého bulváru. Nie. Aspoň nejakým nariadením mesta sa to rieši. Áno, to robíme. Môžete veriť, že naozaj, že mesto robí v tomto všetky kroky, ktoré môže. Tam je rozdiel ten, že v podstate súkromník môže robiť všetko, čo mu zákon nezakazuje a my môžeme robiť iba to, čo nám zákon naozaj umožňuje. A myslím, že robíme všetky kroky preto, aby sme sa k nemu chovali korektne, tak ako ku každému. A je to naozaj bohužiaľ niekedy na zodpovednosti každého tej druhej strany, ako sa k tomu stavia. Poprosím vás, že keby sme sa, ja som povedal, že sa nejako budeme riadiť tú debatu, takže pán sa pýtal, a moja odpoveď je, neexistuje taký spôsob nariadenia, ktorý by sme vedeli uplatniť. Pani, najprv, nech sa páči, keď sme začali tu, potom vidím pani tam. Treba to zaplniť. Áno. Vyzveme, viete, aká je pokuta v jeho výšku nejakých, mestská polícia, koľko je pokuta maximálne? Poriadková pokuta, úplne smiešná. Nemusí ani kosiť, stačí, keď zaplatí. Tak, aby sa s tým niečo aspoň robilo, lebo však, ja neviem, aj iným sa posielajú a kosia a neviem, prečo čakáme, kým tento pán niečo... Môžem vás s tým zoznámiť, aby sa s ním Nie, ďakujem, neprosím si, ja... Chcem vás ubezpečiť, že tie výzvy idú, ale nechcem túto tému rozoberať, lebo naozaj aj pre nás je to náročná téma. Musíte pochopiť, koho máte na druhej strane. A čo je ochotný a čo nie je ochotný. Preto sa pýtam. Opakujem vám, že v rámci tých možností, ktoré máme, robíme všetko. To je výsledok. Ďakujem. A ešte jedna otázka na pána architekta. Viem, že máme na bulvári problém s ľuďmi bez domova. A tie lavičky sú projektované tak, aby si tam mohli aj láhnuť, alebo sú tam tie predeľovacie časti. To by sme uvítali teda na tom bulvári asi všetci. Také predeľovacie prepašky sa dávajú, aby si nemohol láhnuť na lavičku napríklad. Ľudia na to odpoviem. Ten návrh toho dizajnu toho mestského mobiliáru sme predstavili, zatiaľ sme ešte vôbec nešli do detailu, do toho, aký ten dizajn nám bude, či tam budú tieto veci. Myslím, že sa budeme zaoberať v ďalšom kole. Budeme to určite, toto budeme vnímať a budeme nad tým premýšľať. Ale ak som hovoril aj o tej úprave tej zelene, tých vecí, naozaj chceme to urobiť tak, aby to bolo vizuálne bezpečnejšie. Že aby tam neboli naozaj tie zákutia, kde si niekto sa schúli a kde mu je dobre. Pán primátor hovoril aj o tom, že aj pri súčasnej rekonštrukcii osvetlenia bude aj napájanie, že tam budú osadené aj bezpečnostné kamery a tak ďalej, takže si myslím, že nemôžeme vám slúbiť, že toto úplne odstránime, ale budeme sa snažiť o to, aby sme maximálne eliminovali tieto nežiaduce javy. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pani sa hlasila, bola pán. A prepáčte, nech sa páči, a potom prejdeme tam, evidujeme hlasnosť. Nech sa páči. Môžete aj bez, keď to nastavíme, ale netreba to stláčať. Ja by som sa chcel spýtať ohľadom cyklistov, že či sa náhodou neuvažuje vymeniť vedenie cyklopruhu, že v súčasnosti na pravej strane parkujú auta a cyklisti sa delia o vozovku na ľavej strane, že či náhodou neuvažujete aj s tým, že
keď je tam plánovaný ten zelený pás medzi chodníkom a cestou, že tých cyklistov dať bližšie k tej ceste a tým možno to spraviť aj také bezpečnejšie. Že ten cyklista sa bude mať možnosť vyhnúť tomu autu a možno, že tam nebudú vznikať také konfliktné situácie. V rámci tohto projektu revitalizácie bulváru uvažujeme s tým, že cyklista bude v hlavnom dopravnom priestore. To znamená, tak ako sme ho presunuli z chodníka, kde naozaj nebol hodne umiestnený, tak bude v hlavnom dopravnom priestore, kde bude vyznačený ďalej cyklokoridorom na vozovke, tak ako je dnes, ale budeme sa snažiť čo najviac ho od aut odsunúť, tak aby bol čo najviac v strede vozovky, ale musíme samozrejme rešpektovať technické normy a tie vzdialenosti, že kde môžeme ho umiestniť a dopravné značenie vyznačiť. Tým, že tento projekt je projekt revitalizácie a nemení nejakú dispozíciu, ale meníme v prvom rade povrchy, teda kedy nahádzame na chodníkoch asfalt dlažbou a bude aj cestná komunikácia opravená, tak tým, že sa nemení dispozícia, tak nezasahujeme do tej zelene v tom centrálnom priestore bulváru, preto v rámci tejto etapy tu nebude navrhovaná cyklotrasa, ale v rámci toho komplexného projektu a riešenia bulváru, o ktorom hovoril aj pán riaditeľ, aj pán primátor, že je tam územný plán zóny, tak potom sa do budúcnosti naozaj, keď sa vysporiada aj ten pozemok, tak sa tí cyklisti jednak aj cez ten pozemok potiahnu, aby nekrižovali chodníky a potom budú naozaj riešení tak, aby boli segregovaní aj mimo vozovku cesty, nielen mimo chodník. Pri tomto rozsahu to zostáva v podstate v takom stave, ako to, inak sa tam nevieme naozaj ako pohnúť. To je všetko. Nech sa páči. Nech sa páči. Dobrý deň, chcem sa opýtať, prosím vás, ako bude ona vyriešená vlastne vnútorná doprava, čo sa týka napríklad dopravy, keď do prevádzok ona funguje, teda ona dá sa povedať zásobovanie. Že či vlastne či aj tam bude nejaká zmena teda tej dopravy, alebo máme očakávať niečo iné, čo sa týka nás vnútroblokov. Tento projekt nerieši vnútrobloky, to znamená, nezasahujeme ani do organizácie dopravy do vnútroblokov. Vo vnútroblokoch je v prvom rade vyznačené dopravným značením parkovanie pre rezidentov. Všade na značkách sú tabule rezidenti. Vieme, že napriek tomuto niektorí porušujú a parkujú tam aj návštevníci alebo parkujú tam sprevádzok, takže práve preto tam chodia aj naši parkovací kontrolóri, preto tam chodia aj zástupcovia mestskej polície a riešime to, ale z hľadiska organizácie dopravy vnútroblokov je jasne parkovanie vyznačené všetkými dopravnými značkami, že slúži rezidentom a návštevníkom slúži ten hlavný centrálny priestor bulváru, to je teda tento, ktorý bol predstavený v rámci revitalizácie. Čiže dopravu my nebudeme a nechceme do tých vnútroblokov púšťať, v tomto smere sa to nemení a tá revitalizácia to nerieši. Ešte môžem jednu otázku, čo sa týka tých odchodov, lebo tie sú mnohokrát dostatočne znečistené, teda ja neviem, či už dá sa povedať, návštevníkmi alebo podobne, či aj tam bude niečo sa teda s tým robiť. Poprosím pána Chodovku, keby pustil ten slajd. Dobre, mám ho za sebou. To znamená, my síce nie sme majiteľmi tých pozemkov, ale sme správcovia. Čiže našou povinnosťou je v rámci zimnej a letnej údržby tieto priestory udržiavať, to aj zostáva. A súčasťou revitalizácie aj týchto hlavných podjazdov a ich bočných strán, to vidíte tu, s tým, že nebude tam umožnené parkovanie aut. Na jednej strane totiž je tomu zabránené, na druhej strane tomu nie je zabránené, ale my sme sa rozhodli, že tomu zabránime, aby sme tie priestory nechali vizuálne aj priestorovo čisté. A hodne sa budeme starať my. Nech sa páči chudne. A bude niekedy v budúcnosti sa ešte robiť aj napríklad aj revitalizácia vnútroblokov, teda dajme to zelenie, alebo to je to iná téma, ale dneska sme pripravení samozrejme v pohode, úplne dobre sa pýtate. My dneska cítime, ja som to už aj viackrát deklaroval, že dnes tie hliny, a keď hovorím hliny, tak hovorím hliny 1 až hliny 8, ako najstaršie dneska mestské sídlisko, je z môjho pohľadu asi v najhoršom stave, čo sa týka celkovo verejných priestranstiev. Je to interný pokyn začať na to hľadať nad rámec rozpočtu alebo v rámci rozpočtu nad rámec iných agent viac peňazí, aby sme začali tieto vnútrobloky dávať do poriadku. Čiže my sa naozaj plne uvedomujeme, máte 100% pravdu, aj čo sa týka parkovania, čo sa týka zelenia, čo sa týka ďalších verejných priestorov, možno nejakých detských prvkov,
poprosím vás naozaj o trpezlivosť. Máme tam spracované štúdie, možno, že ste boli aj pri tých skupinách, kde sme to prezentovali, čiže dokonca celé hliny máme už aj štúdijne ideovo zmapované a radi by sme v takých krokoch, berte fakt, že to je práca na niekoľko rokov, ale chceme krok za krokom tento dlh splatiť. Môžete si byť istí, že pokiaľ budú financie... Áno, všetko, rozumieme, pozrite sa, keď do toho už pôjdeme, tak sa vrátime k tým štúdiám, zavoláme si vás v tých konkrétnych vnútroblokoch, prejdeme si to, povieme si, čo by sme chceli robiť. Pre nás je absolútne dôležité nájsť na to finančné prostriedky. Ešte doplním pána primátora, aj k týmto podchodom chceme aj vymeniť osvetlenie, tak aby naozaj tam bolo väčšie osvetlenie. To bude zase slúžiť aj tomu zvýšenému pocitu tej bezpečnosti. A doplním pána primátora, pokiaľ viem, tak dnes máme už na stole hotovú projektovú dokumentáciu jedného vnútrobloku, ktorý je na rohu bulváru. Takže aj keď sa to možno zdá, že spíme, ale naozaj nie úplne spíme, robíme a myslím, že dneska je tá dokumentácia už hotová. Myslím, že práve prebieha nejaké konanie. Mňa ešte napadla jedna myšlienka, keď sme sa tu bavili práve aj o tej bezpečnosti, aj o tej doprave, tak my sme tam teraz aj na tom bulvári znížili najvyššiu povolenú rýchlosť na 30, ale samozrejme nie všetci vodiči to dodržiavajú, práve preto je navrhovaný ten vyvýšený priechod prechodcov v tej centrálnej časti, ktorý bude zároveň slúžiť ako spomalovač, aby naozaj tí, čo to nedodržiavajú tú 30, tak aby naozaj spomalili. To je jedna vec a tým pádom chceme vytvoriť takú zónu s upokojenou dopravou, kde cyklisti a auta môžu spolu fungovať v takom vzdielanom priestore a ten chodec, čo je najviac zraniteľný účastník cestnej premávky, aby ten bol naozaj bezpečný oddelený a chodník patril vybavený. Ďakujem pekne, nech sa páči. Prosím vás, keby ste nám ten podnet poslali, máme normálne evidenčný portál na podnety, nám pomôže, normálne to pošlite. Úplne rozumiem, veľmi nám pomôže, nie je to úplne ako to predmetné stretnutie, ale keď nám pošlite ten podnet, tak my sa tým budeme zaoberať. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pani. Ja by som sa chcela opýtať, ako sa uvažuje s vetránnym kliničných priestorov, bytových domov. Teraz sú vlastne vyústené rúry zhruba 10 cm priemer pri bytových domoch. Neviem, ako to uvažujete cez tú dlažbu potom riešiť. No, na to vám zase odpoviem. Dnes máme na stole štúdiu. Máme štúdiu, teda sme v štádii predprojektovej prípravy, hľadáme projektanta, vyhodnocujeme skutkový stav. Vieme, že kolegovia urobili teraz nejaké sondy, aby sme vôbec vedeli, aký je technický stav. A toto je úplne konkrétna vec. My vieme, že tam sú aj tie anglické dvorčeky a podobné veci. Toto bude riešiť projektant, ktorý bude projektovať tento návrh. Takže dnes vám ešte na to nevieme odpovedať, že ako konkrétne, ale 100% to bude v tom projekte musieť byť vyriešené. My kvôli tomu komunikujeme so správcom tých bytových domov s Bitermom. Tá funkcia samozrejme bude musieť byť zachovaná, ale tak ako bolo povedané, toto už bude predmetom technického riešenia. Čiže netreba sa obávať, že by takáto funkcia úplne zanikla, ale technicky to nejako vyrieši. Potvrdzujem, že to bolo témou, keď sme tu mali Biterm, tak to bola jedna z tých troch tém, ktoré boli hlavné, tieto vetráky, prípojky a stav toho odpadu, kde budeme potrebovať naozaj vašu súčinnosť aj pomoc, lebo bez toho to nevieme zvládať. Nech sa páči. Pani? Áno, ja som sa chcela opýtať, že verejný priestor veľmi povznesie nejaké svetlo a verejná voda. A v tej prezentácii to nám trošku chýbalo, že nie je tam také nasvietenie, ako ja viem, že prevádzky nalievajú džúsy, vodu, všetko, ale chýba mi tam napríklad možno... Nejaký vodný prvok? Áno. Dobre, uvidíme. Na to veľmi jednoducho odpoviem. Nasvietenie to bude dobre, pretože myslím, že tam tá rekonštrukcia aj toho verejného osvetlenia by mala prebehnúť, takže neobávam sa, že by tam bola na bulvári tma. Dokonca našim zámerom by bolo, aby sa vymenili svetla tak, aby naozaj svietili len dole a nie do okien bytov. To znamená fakt, že ten verejný priestor urobiť moderne. K tomu vodnému prvku jednoducho. My máme platný územný plán zóny, ktorý ten vodný prvok na tomto území navrhuje a má ho aj niekde je umiestnený.
Bohužiaľ je ale umiestnený čiastočne aj na pozemku toho pozemku, o ktorom sa všetci tu hovoríme, to znamená, preto sme ho tam nerealizovali, pretože my hovoríme, že dneska primárne chceme naozaj vyriešiť tie chodníky. Ten vodný prvok je jednak celkom dobrá veľká investícia, takže to skôr hovoríme o tom, že toto bude tá druhá etapa. Tá druhá etapa, ktorá by mala tie ako keby investičné prvky do tohoto vniesť. Toto je v podstate ako keby ľahká rekonštrukcia tak, aby konečne sme tam vedeli chodiť bezpečne, čisto a jednoducho a potom môžeme sa pustiť naozaj do riešenia vodných prvkov a podobných vecí. Takže berte to tak, že dúfajme, že sa toho ešte dožijeme. Ešte nebudeme taký pesimistický. Osvetlenie bolo vymenené. To bolo vymenené nedávno, alebo teda bolo vymenené, čiže tam moderné ďalkovo riadené osvetlenie, čiže toto je vyriešené s tým, že to osvetlenie je schopné zniesť na sebe aj ďalšie prvky, ako je meranie kvality ovzdušia, kamerový systém a tak ďalej, počítanie alebo evidencia parkovacích miest. Čo sa týka, aby si tam rozumeli, my ideme cestou, aby sme si to nekomplikovali veľmi hlbokými zásahmi, to máte potom prípojka vody, prípojka elektriky, stavebné konania. My na to, aby sme to zvládli, tak sme sa robili trošku jednoduchou cestou a preto tam niektoré veci, ktoré hovoríte, chýbajú. Ale to neznamená, že v budúcnosti tam nebudú. Ďakujem. Nech sa páči. Pani? Ja by som sa chcela opýtať, či by nebolo možné na krajskú školskú správu nejaké napomenutie alebo poprosiť ich, či by si na noc nezavierali bránu, pretože neskoro večer tam chodia psičkári s tými bojovými psami a tam to cvičia a stáva sa, že už aj okolo 11. večer a sú tam aj takí páni alebo ženy, ktoré chodia ráno do roboty. A to je tam zozadu chodia, hej? Áno, od toho ako priestoru. Áno, tam z toho dvora. A sú takí, že tam chodia aj narkomani, ktorí preskočili na jar ploty s tými fajkami vodnými, zlomili kus tej slívky a malé deti tam potom chodievajú, škrabu sa na tie stromy a ja keď som doma, ja to vidím, lebo bývam hneď oproti a je to tam veľmi nebezpečné. Dobre, skúsime sa na to pozrieť, kde je majiteľným pozemku, či naozaj máte pravdu, že musíme osloviť majiteľa, aby sa zabezpečil kvôli vstupu a prípadne kvôli údržbe. Budeme to nejakým spôsobom evidovať a oslovíme ich. Ďakujem za podnet. Pevne verím, že to vyrieši čiastočné osvetlenie a čiastočný kamerový systém. Viete... Tam polícia aspoň raz za týždeň tak nejako večer prišla. Ja to stále hovorím, keby sme boli trošku iní, tak polka problémov, ktoré dneska riešime, tu sa o nich ani nebavíme. Žiaľ Bohu. Dobre, poďme ďalej. Ešte, ak máme niečo k tomu, čo sme vám odprezentovali, alebo niečo, čo ešte možno nezaznelo v tej prezentácii, nech sa páči, Veronika. Aká je náväznosť tejto rekonštrukcie alebo tohto faceliftu na ten následný veľký projekt, respektíve tú súťaž, ktorá bola realizovaná architektonická na Bulváre? Náväznosť je logická. My v podstate my sme si mysleli, že nový Bulvár bude už skoro hotový a toto by malo nadväzovať. Bohužiaľ opak je pravdou, lebo tam stále narážame na nejaké procesné odvolania, ale aj tento projekt je v súlade s tým projektom nového bulváru. Takže vlastne oni sú tým, že sú rozdelení ulicou Fandliho, tak sa v podstate vedia naozaj realizovať aj nezávisle na seba. Ja to možno poviem inak. Po tejto rekonštrukcii a prebehne my robíme stále preto, aby sme zvládli rozbehnutú prípravu rekonštrukcie Berlánkovej ulice od Fandliho po gymnázium, po Národnú banku, to je pre nás priorita. A poviem úprimne, že keďže mám za sebou súťaž na mestskú pamiatkovú rezerváciu, vy viete si predstaviť, že to vôbec nie je jednoduchý projekt, je to obrovský projekt, rádovo cez 10 miliónov. Radi by sme ho zvládli, to znamená, ja predpokladám, že z bulváru starému, tomuto, o ktorom sa bavíme, sa vrátime potom následne. Bez toho, aby sme sa vysporiadali s tým pozemkom pri Alparku, to nevieme urobiť vôbec, čiže my potrebujeme si vyriešiť aj tento problém na konci, ktorý máme a to by som bol veľmi zodpovedný, keby som povedal, že kedy sa to udeje. Hej, takže berte to tak, že toto je pokus mesta alebo snaha mesta vniesť do veľmi fragmentovanej ulice nejakú kvalitu, ale nie je to definitíva a
a tá definitíva príde po realizácii ďalších projektov, ktoré máme dneska rozpracované. Čiže tam nejaká tá časová os je... Nechcem hovoriť o časovej osi. Ani nie možno časová os, ale taká tá následnosť, hej? Že v podstate prvý by sa mal realizovať tento bulvár. Toto robíme teraz, ak sa nám podarí, viete, my sme mysleli, že nový bulvár už tento rok robíme, hej, a sme stále iba pri územku a máme na krku ďalšie odvolanie. Čiže tam budeme pokračovať v tom procese neoblomne ďalej, až kým to dotiahne do stavného povolenia, či to bude v budúcom roku, ja fakt neviem. Čo sa týka mestskej pamätkovej rezervácie, tam ideme, keďže tam súťaž je ukončená, je tam víťaz, tak tam ideme do spracovania projektovej dokumentácie, s tým, že máme pôjdu po častiach. To by sme radi mali v priebehu roka a pol hotové za sebou. Ja tak politicky som povedal, veľmi politicky, že by som bol rád, keby sme do jednej ulice kopli v historickej časti mesta ešte do volieb, ale nie kvôli mne, ale kvôli tomu, aby kdokoľvek príde, už tam pokračoval, aby ten proces bol nezvratný, aby to išlo ďalej, lebo si myslím, že to centrum to potrebuje. A teraz, aby som mohol menovať ďalších 5 veľkých projektov, ktoré chceme robiť, predstaničné námestie, chceme so železničným úzlom, ktorý bude dokončený v budúcom roku, aby bola zrekonštruovaná budova železničnej stanice. By ste u nás bola, tak viete, že tých zámerov je Ciachovňa, Pasáž, máme ich fakt veľmi veľa, v obrovskom objeme finančnom. Tu sú nejaké kapacity, ktoré sú limitované. Bavíme sa o rokoch stále postupne. Možno v jednoduchosti, že my chceme pripraviť tak, že keby náhodou vyšlo veľa peňazí, aby sme to tak. My sme ich vedeli, aby sú to nevyužiť. Ale poviem pozitívne, už teraz vlastne vieme, že ideme do veľkej rekonštrukcie vnútrobloku Hliny 8, Hliny 7. Hovoril som, že veľmi radi by sme postupne krok za krokom v rámci bežných výdavkov rekonštruovali a dali do poriadku ďalšie verejné priestory. To je nekonečný príbeh, ktorý nás čaká, že takto patrí k mestu. Ale vieme, čo chceme, krok za krokom, aj ja tvrdím, že ideme, len to všetko trvá, samozrejme, je to strašne veľa. Nech sa páči. Ešte. Pane? Vieme, čo hovoríte, pán Vazar, by ste to sme to mali aj predtým, moc vás nepoteším. Cyklista po chodníku nesmie jazdiť na bicykli, cyklista po chodníku má ísť popri bicykli, lebo chodníky slúžia chodcom. To znamená, že my sme na všetkých 4 vstupoch na bulvár, preto aj vyznačili nielen smere jazdy, čo boli pôvodné cyklopruhy na chodníkoch, ktoré sme na všetkých 4, aj od Fandliho, aj od Veľkej okružnej ulice vyznačili tie piktogramy s prečerknutým cyklistom, aby naozaj si uvedomili tí cyklisti, že to diaľ nemajú po chodníku jazdiť, ale naozaj majú prejsť popri bicykli, lebo tak je to bezpečné, aby neohrozovali chodcov. Tiež tam robila mestská polícia preventívnu akciu, venovali sa minimálne týždeň tomu bulváru, kedy naozaj upozorňovali tých cyklistov, edukovali ich, majú svoj vyhradený priestor v tom hlavnom dopravnom priestore na tej ceste, potom sú nasmerovaní tým cyklokoridorom na chodník, potom naozaj majú zosadnúť a majú prejsť popri bicykli. Na vysvetlenie, aby si to mohli prečo tak je, lebo vlastne, jak je ten oblúk, jak sa otáčajú auta z 2 naspäť, tak tam kúsok za tým začína ten súkromný pozemok a tie šírkové parametre, ktoré my máme a ktoré má majiteľ pozemku, nám neumožňujú pokračovať plynule až na v podstate až po zastávke a tam to potom nejako pustiť do tej cesty. Čiže žiaľ Bohu, na konci toho bulvára tiež veľa bicyklujem, no musíme zosadnúť a musíme sa prispôsobiť tomu tým možnostiam, ktoré tam teraz máme. To je možno o to, ako tu vidieť možno tú zmenenú filozofiu, ktorú naozaj sme sa všetci tu na tom zhodli, že prioritný je chodec. Cyklista je fakt, že až na druhom mieste, to znamená, áno, pokiaľ priestorové možnosti umožnia bezpečný pohyb cyklistov, všade tam tie cyklotrasy dáme, ale pokiaľ to priestorové možnosti neumožnia, to sú tie prípady, ktoré teraz pán Mator hovoril, tak tam toho cyklistu naozaj nedáme a budeme striktne trvať na tom, že priestor chodníkov je určený primárne pre chodcov. A ja ešte doplním, ja som to aj v tej predchádzajúcej odpovedi hovoril, že dneska preto končia na konci toho kľúčka, lebo jednak ďalej ten súkromný pozemok nevieme pokračovať a nemeníme dispozíciu. Keď sa bude meniť aj dispozičné riešenie bulváru, čo bude tá nadväznosť, ten komplexný projekt, kedy budeme môcť aj tú centrálnu zeleň meniť a budeme tam vedieť
zmestiť segregovanú cyklotrasu cyklopruhy, tak ona pôjde plynulo od Fandliho, po jednej strane jeden cyklopruh, po druhej druhý, bude to segregovaná cyklotrasa a pôjde až potom, ak sa podarí vysporiadať pozemok, až po veľkú okružnú, aby naozaj išiel mimo tých chodcov. Teraz to vidíte, hej, po jednej strane, druhej strane zelenie, to je už výhľadovo, že ako to malo byť. Vlastne bude segregovanie v tom páse zvolené. Ale teraz to nevieme zrobiť. No. Z hľadiska toho prístupu, ktorý sme zvolili a tej rýchlosti, to teraz nevieme do toho projektu zakomponovať. Ešte doplním to, že pokiaľ by sme takto situovali už teraz cyklotrasu, tak samozrejme musíme podstúpiť aj všetky procesy, ako je územné konanie, lebo meníme území cyklotrasu a tak ďalej. Čiže tam sú úplne iné formy povolenia, ktoré by sa toho týkali a tým pádom aj iná procesná náročnosť a lehoty na to. Ďakujem pekne, nech sa páči. Najprv teda tu navidím páni, prepáčte, dám prednosť, potom pána v červenom. Nech sa páči. Tradičné noviny. Áno. Kolobežky musia ísť ako súčasť automobilnej dopravy po ceste. Ako cyklista, tak sa musia správať. Áno, presne tak. To, čo platí pre bicykle, čo sme hovorili, platí aj pre nich. Áno, pani, vieme o tom, vidíte, aj tí policajti dokážu byť všade, v každom momente. Je to aj o nás, o ľuďoch, ako sa správame. Ich sa týka presne to isté. Áno. Vlastne rozumeli. Ak ste počúvali, ja som spomínal, že máme ten projekt, my tomu hovoríme, že Nový bulvár, ale je to ulica Bernoláková od Fandliho ulice, ktorá začína startým malým Teskom a končí na konci Národnou bankou Slovenska alebo Bilinguálnym gymnázium. Tak to je projekt, ktorý sme my aj prezentovali, na ktorú bola vyhlásená súťaž, vyhodnotená. Dneska sme v územnom stavebnom konaní. Mysleli sme si, že v tomto roku už to budeme mať za sebou. Je to veľmi pekný projekt, ktorý zahŕňa kompletnú rekonštrukciu takisto na zelenú triedu, zelený bulvár, veľmi teda pekné, ale máme tam nejakých nespokojných, ktorí majú právo sa odvolávať, sa nám stále odvolávajú a my to musíme rešpektovať a musíme s tým nejako sa vysporiadať. Takže týka sa toho a tam to je kompletné. Tam je nová zeleň, nové povrchy, nový mobiliár. Pre nás myslím, že pre majiteľov, prevádzov a pre obyvateľov veľmi pekný projekt, ale žiaľ Bohu nie je niekým pochopený.
nás to ešte čaká celé. To nie je konečný stav, to nás ešte čaká, to zeleň. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pani vedúca, máme oznam. Pani vedúca, strhneme v mene, nebojte sa, to vybavíme. Nemusím ich pochváliť. Komunikovali sme iným spôsobom, nielen takto, ale tak, ako to pre vás bolo komplikované, tak budeme na vedomie. Áno. Ďakujem pekne. Dobre, prepáčte, ja vám dám priestor. Ďakujem pekne za všetko, ďakujem, dáme ešte pánovi priestor, nech sa páči. Ja by som sa chcel k tým obrázkom, ktoré boli prezentované, pohľad od Auparku k tým Laobňam. A tam bolo hovorené, že sa to chce rozšíriť, tá časť, tá druhá strana. Čakajte, tam spomínali, že aby sa tam dalo prechádzať aj popri ceste. Len tam by musel byť zásah do tej hlavnej komunikácie. Toto. No. A tam potom sa uvažuje čo vlastne, zúženie tej hlavnej cesty, ktorá ide tej okružnej, alebo... Nie, zatiaľ... To je nerealizovateľné tam momentálne. Toto je realizovateľné. Je tam toľko priestoru? Áno, je tam toľko priestoru. My sme ako tým, že začali sme naozaj geodetickým zameraním, to znamená, máme to zamerané naozaj presne, však keď pôjdete naspäť, tak sa môžete všimnúť, že to schodisko, to zábel je niekde ďalej. Takže my ho chceme naozaj posunúť tak, koľko nám umožnia normy, aby sme tam naozaj, že aspoň priemerný človek mohol naozaj prejsť. A ďakujeme za pochvalu, pani. Lebo sa to dobre... Dobre, chcem vás poprosiť teraz, že vás odtiaľ to vyhodiť, ale aj kvôli času, aj nášmu času máme dneska, ako za seba 4. ťažké stretnutie. Toto bolo, musím povedať, zatiaľ, teda ešte to neskončilo. Celkom veľmi také korektné a dobre z vašej strany. Veci, ktoré ste nám povedali, väčšinou nie sú pre nás nové, musím povedať, že fakt aj bol pochváliť, že do toho terénu naozaj chodia. Ja chápem, že tých problémov spojených aj s prevádzkou. Chcem vám napríklad povedať, nechcem už tú tému ako otváram, ale chcem ubezpečiť, že mali sme tu prevádzkovateľov teraz kvôli parkovaniu, kvôli odpadkom, kvôli hluku. Všetko to riešime, aj nastavujeme tak, ale jednoducho treba to vnímať tak, že ten bulvár proste sa zmenil, ožil tým oživením. Prinieslo to aj veľké pozitíva pre ľudí, ale samozrejme aj negatíva, ktoré cítite. Ale chcem povedať, že to okolo reflektujeme, vidíme, to čaká nás tam s parkovaním, pevne verím, že trošku cítite možno zmenu, budeme v tom pokračovať. V prípade prevádzok sporadicky opakovanie, nemôžeme to furt, ale je pokyn kontrolovať, ako fungovanie teraz, tak aj fungovanie prevádzok, čo sa týka odpadov, tam nám čaká nás nejaká kontrolná činnosť, ešte aby sme to zlepšili, potrebujeme, aby oni spolupracovali. Hovorím to nám preto, aby ste vedeli, že tie problémy vaše tam poznáme. Nie všetko vieme vyriešiť okamžite, ale nastavenie je také, že s tým robíme, čo sa dá, treba sa dať druhú stranu, aby to chápal, nie každý chce pomáhať. Ak môžem, tak to ako nie je zásadné, to sa len pekne poďakovať, že ste prišli. Budeme veľmi radi, keď to budete tlmočiť aj ďalej. Určite nás čakajú stretnutia. Budeme potrebovať cez ktorom budeme teda avizovať tú potrebu vyriešiť otázku potreby kanalizačných prípajoch a toho čistenia tých odkladov. To je taká dôležitá vec na spoluprácu. Samozrejme budeme vás predstavu informovať, kedy práce začnú, ako budú postupovať, v akom rozsahu tam budú obmedzenia, tak aby sme to zvládli. Znie to samozrejme preto, ak budete niečo, aby ste sa ozvali, máme na to spôsob, ako treba s nami komunikovať. Ešte raz teda to môžem, dovolím si to takto ukončiť. Tak veľmi pekne ďakujem a prajem vám pekný deň ešte. Ďakujem.